ideme variť pervitín. A teraz, keď už mám vašu pozornosť, čaute. Dnešné video bude z kuchyne, keďže, ako môžete vidieť, sme v kuchyni. A niektorí možno viete, že ja si doma pestujem chili, minimálne na Instagrame Reelsko som mal z toho. Ak nemáš follow na Instagrame, okamžite ho daj. A takisto aj na tento kanál daj odber. A keďže už fakt neviem, že čo robiť s tým chili, ktoré proste pestujem a len ho zbieram doma, tak som zistil, že ono je úplne primitívne spraviť chili omáčku. Preto vlastne dnešné video bude o tom, že ideme spolu robiť chili omáčku. Asi skapem, keďže toto sú habanera, ktoré majú 300 až 350 tisíc jednotiek pálivosti. Ale v tom bude tá sranda, nie? Čo všetko budeme potrebovať? Samozrejme chili papričky, bez tých sa nepohneme. Potom na ochutenie niečo. Ja som konkrétne zvolil práškovú cibuľu, granulovaný cesnak, tento je by the way inak z talianskeho Lidla, lebo sme boli v Taliansku na dovolenke. Vybral som ešte papriku sladkú. Mala by byť údená, ale údenú nemám, takže unlucky. Druhá najdôležitejšia vec, ocot. Neviem, či môže byť tento. Hovorím, v živote som to nerobil, takže zistíme. A ešte soľ na dochutenie. A čo sa týka príslušenstva, alebo teda pomôcok, tak budeme potrebovať určite takéto rukavice. Špeciálne mám, že nitrilové rukavice, lebo cez tie by vraj nemal prejsť kapsaicín, keďže kapsaicín je ako olejovitá látka a tieto by mali zadržiavať olej, takže budem sa modliť, aby fungovali. Tu mám takéto papieriky na meranie hodnoty pH. Ideálne by bolo nejaký prístroj, alebo ma nech to je presnejšie, ale som broke, a takže papieriky. Klasický kuchynský normálne tyčový mixer. Tento už je starší, jak ja myslím. Poďme teda na to. Tak, prvá vec úplne, čo musíme urobiť, je priestor. Vezmeme si dosku na krájanie, ideálne plastovú, keď máte, lebo ak máte drevenú a ten kapsaicín sa vám do toho zažere, tak amen tma. To už v živote vaša žena vám neodpustí, alebo manžel, alebo priateľ, alebo rodičia, alebo deti. A rovno si teda nasadíme aj rukavice, keďže ideme pracovať s nebezpečnými látkami. Z obojstranné, nie? Že to je jedno, ktorú si dám. Ambidextrus. No, že akože nie sú dámske alebo mužské. Jaj. Skôr by som akože rátala s tým, že toto je vonkajšia strana, vieš. Čakaj, jak zistím, ktorá je napravo na ľavú ruku, som sa pýtal. To je jedno, to je Ja viem, že to je jedno, ale... Ukáž mi ričku. Starý, áno? Áno. Ste to vy? Vezmeme si nožík a tu mám perfektný nejaký z Tajska Kiwi brand randomný nožík. Prvá vec, ktorú potrebujeme urobiť, je, že vezmeme tie papričky, tieto stonky podtrhávame. A inak, ak niekto z vás robí takéto chili omáčky, alebo sa v tom aspoň trošku vyzná, alebo niečo, určite mi napíšte do komentu, že čo za kraviny budem počas tohto robiť, aby som ich na budúce nemusel robiť, lebo určite si spravíme niekedy part 2, keď mi narastú ďalšie papričky, čo v októbri nejako nevychádza, ale niekedy budú. Vezmeme papričky a proste ich nakrájame. Ukáž. Ty kokso, pozri a vidíš to? Vidíš ten olej, čo tam je? Inak, čo sa týka toho, že ktorá časť papričky je najpalivejšia, tak semiačka, že sú najpalivejšie, je mýtus, vraj, ale čo ja určite viem, že najpalivejšia časť je práve táto biela na vrchu, aj tu v podstate. Jednoducho táto časť, kde je najviac tých živín, tak to je najväčší Armagedon, ktorý môžete zažiť. Krásne inak voňajú tieto habanera, ale tú pálivú arómu cítim až sem. A samozrejme, keď robíme chili video, počkaj, dám si cheaterský kúsok, taký malinký. Jaj. To som nemal robiť. Pauj. Ja to teraz 10 minút bude páliť. Jak ma teraz robí vidno? Ja som dement. A nie, dá sa to v pohode. Cheaterský kúsok, hovorím. Teraz aj nastáva otázka, že vždy, čo som videl videa, tak robili to tak, že s tými papričkami, že buď ich robili akože takže na oleji, alebo rovno robili, že pepper mash. Ale ja som si nie istý tým pepper mashom, či budem vedieť spraviť v takomto množstve. Chcel som svetlo.
takže uvidíme. Ale v podstate postup by mal byť veľmi jednoduchý, že vezmete papričky, tak to celé jak sú, dáme ich sem. Ďalší tool, na ktorý som zabudol, a to je kuchynský teplomer. Ak vám ktokoľvek povie, že je to úplne amatérske používať takýto kuchynský teplomer, tak ho len pošlite do riti, že dement, lebo je to úplne normálne používať kuchynský teplomer. Jednoducho, keď chcete niečo dostať na konkrétnu teplotu, jak inak to zistiť, jak teplomerom. Ešte to vrátime sem naspäť a papričky vážia 66 gramov cca. A cca tak 7, alebo teda nie, 9 až 14% objemu by mal byť ocot. Čiže potrebujeme tak, ja neviem, 6 gramov? Ako dvážim 6 gramov octu? Na internete bolo v receptoch písané, že by to mal byť jablčný ocot, skoro vo všetkých. A potom som pozeral video od Ed Curryho. By the way, ak doteraz nechápete, o kom furt splietam, že kto je Ed Curry. To je proste typek, čo vymyslel Carolinu Reaper a Pepper X, čo sú najpalivejšie papričky na svete. Teda nevymyslel, ale akože vyšľachtil. Takže si myslím, že ak on niečo iné používa, tak je to úplne v pohode. A on používa, že biely ocot, ale v podstate hovoril, že potrebujete ocot. Potrebujeme ho, že... To už teraz cítim, jak smrdí. Potrebujeme, že 6 gramov, takže ja nedám toľko to. To nám nič nedal dokopy. Ale aj tak tam aj ešte ďalší, takže dáme 12. A keď takto zriedíme vodou. Teoreticky to nemusí byť tyčový mixér, môže to byť aj klasický mixér. Možno som aj mal použiť klasický mixér, ale už som to vylial sem, takže niet cesty späť. Dáme to na najmenšie otáčky. Nestoj nad tým. Nestojím nad tým. No mám pocit, že v ručnom mixéri to pôjde asi lepšie. Robím to úplne prvýkrát, takže sa učím s vami len... Nedýchajte nad týmto, lebo tam není problém ten ocot, tam je problém to pálivé, že cítite a že vám to začína ísť trošku do nosa. Silný chlap. Prečo to dávaš špinavé dovnútra? Jaj, ježiš. No, toho budeš potrebovať. Ups. A to asi stačí, nie? Počkaj. Posledný nádych. Pohode. Povedal by som, že toto nerobte doma, ale je to domáci recept, takže nedá sa to inde robiť ako doma. Oh yes. Hot load. Ale príde mi, že to je príliš husté, jak keby tam bolo málo toho. Octu? Teraz keď tak rozmýšľam, typek hovoril, že to má byť volume, to znamená, že asi objem. No, to je objem. Takže tam má byť možno toho octu viac. Tak riedime vodou. Dobre, a teraz by sa to malo teoreticky trochu zohriať. Stále mi príde, že to je strašne husté. A vlastne tam ešte pôjde aj voda. Vlastne ono sa to ani nemusí hriať, lebo my preskakujeme ten pepper mash. Takže rovno tam pridáme koreniny, čiže nejaký cesnak. Aha, to je takáto cibuľa. Cibuľa. Ďalej teda soľ, nemusí byť veľa, môže stačí úplne, že takto, že štípka. A ešte teda nejakú papriku. Kľudne pre chuť, aj troška viac. No on teraz pridával vyslovene, viem, že vodu. Dúfam, že to není veľa toto. Tak. Pomiešame. A teraz, keď už to má objem, tak znova použijeme tyčový mixér, ale už tyčový. Ježiš. OK. Zapnem aspoň na minimum odsávanie. Sice to bude robiť troška hluk, ale radšej hlučné video ako smrť.
Takže toto máme teda. Vôbec sa tu obaja nedusíme. No a teraz to teda potrebujeme zohriať na 85 stupňov. Trošku riedka je, ale to možno ani nevadí. Ono príde mi, že není úplne perfektne akože tak blendnutá, alebo proste akože že není dostatočne rozmixovaná, áno. Keď tak mi napíšte do komentu, že čo si myslíte, že či je to v pohode konzistencia, alebo príliš riedke, husté, alebo že či je to proste, že zlé. Beriem aj negatívnu kritiku. A skoro sme zabudli, ešte si musíme zmerať hodnotu pH, lebo aby bola, že sa aj zakonzervuje a proste aby sa nepokazila a aby sme si neublížili, keď to budeme jesť, tak mala by mať hodnotu pH pod 4. Takže tu mám takýto papierik, tu mám stupnicu, ja to namočím, zistím, aká je hodnota a kým to budem robiť, tak vám Katka môže vysvetliť, že bude rozprávať, že jak to funguje. Tak to neviem. To je koniec vysvetlenia. Tak ono na základe toho, akú farbu má na konci ten papierik, tak sa vlastne odčíta z tej stupnice, či ide o kyslú alebo zásaditú. A tu si to trošku asi Nie, to je ešte na 3. Podľa mňa. A už sa to červení ako pekne. Možno je to už aj pod 3 trocha. No ale samozrejme, keď robíte nejakú takúto omáčku, potrebujete vedieť, jak to chutí, nie? Že či ste dobre navarili. Takže ja si vezmem fakt, že takýto kúsok. Podľa mňa aj toto bude veľa, ale uvidíme. Mám vybrať mlieko z chladničky? To dám. Málo cesnaku. Vieš čo, aj soli by som pridal ešte? Tvárim sa, že som v pohode, ale nie je mi všetko jedno. Ale, keďže sme ju znova dochutili, tak musíme predsa vedieť, či je dobre ochutená. Teraz je dobrá. Dobre, a teraz, čo je dôležité, kým je takto horúca, vezmeme pohár. Jak to tam dám bez toho, aby som to vykydal? Dobre. Príde mi hustá možno. Vieš, že im sa to lialo proste pekne priamo na videu. Dobre, budem to tam musieť vtlačiť. Jak ten typek zvláda Carolinu Reaper, však ja som si dal toto a horí mi celá pusa. No a teraz, ešte kým to je horúce, to treba zavrieť a otočiť takto, dolu dnom, aby sa vlastne vydezinfikovala tá spodná časť. Pália, už cítim to normálne, že v predku úst, v tejto časti jazyka. Ože, na perách to začínam cítiť. No, pery už máš červené riadne, aký by si naružovaný. Určite akýkoľvek feedback mi napíšte do komentu. Ja si to budem ceniť. Ti hovorím, to je v nej zažrané, to už v živote odtiaľ nedostanem. Najhoršie na tom habanére je ale to, že keď si ho dáte, tak akože habanero nie je nejako extrémne pikantné. Akože, áno je, ale v porovnaní s iným není. Ale na habanére je to, že ono vás pálí v kuse asi že 10 minút. Ono to si že skoro vôbec neustupuje a až potom sa dočkáte spásy po tých 10 minútach. Čiže mňa tu aktuálne čaká čistiaca duty, že musím toto všetko vyčistiť. Čiže ja vám ďakujem, že ste si pozreli toto video. Určite vám dám vedieť, ako mačka dopadla, či už v nejakom ďalšom videu alebo na Instagrame. A ak sa vám toto video páčilo, dajte like, ak ste sa niečo naučili, tak mi dajte vedieť do komentu, alebo kľudne aj tie tipy, čo som 50 razy hovoril, že máte urobiť. A ja sa budem na vás tešiť na tomto kanáli pri ďalších videách, či už z kuchyne, alebo z niekade. Proste toto bude taký fun channel. Takže určite pleskni odber a vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. Som lagol, lebo normálne brain fart som dostal, lebo som si myslel, že či nie je tá voda hlučná. Peace. Akože šťanka.